Ahojte priatelia, vítajte v mojom mini jesennom ateliéri, ktorý som si dneska urobil. No a v dnešnom krátkom videu by sme sa pozreli na to, ako si rýchlo, jednoducho a bezbolestne napchať do dýmky flake. Ja som v týmto zápasil strašne dlho, v mojej krátkej, teda to sa trošku vylučuje, strašne dlho a krátka dýmkarská kariéra, ale v podstate od začiatku. No a prebrázil som mnoho všelijakých fór, videí a všetkého možného, až som teda konečne narazil na skvelú metódu, ktorú používam trošku dlhšie. No a je čas asi sa s ňou podeliť. Skúsení dýmkari túto metódu určite poznajú, takže pre tých toto video skôr asi nebude. Ale bude to v podstate pre takých dýmkarov ako som ja, ktorí ešte stále hľadajú tú správnu cestu a ten správny smer a učia sa nové veci. Takže poďme sa na to hneď pozrieť. Čiže vezmeme si flake. Dá sa použiť jeden flake, druhý flake, hore na to polovica flake. Záleží teda od toho, že ako dlho chceme fajčiť, ako si chceme napchať tú dýmku. Celé toto nadspávanie je vhodné pre dýmky s väčším kotlíkom, s vyšším. Hej. Čo sa týka množstva toho tabaku, to už teda záleží od toho, aká široká alebo aká veľká je komora. Takže poďme na ten spôsob. Flake zohneme na polovicu. Znova ho zohneme na polovicu. Tu na zospodu sa nám krásne roztrapká. Trošku ho uhňahňame, uhrabeme, utlačíme, ako sa vraví, a napcháme ho dnu do fajfky. Ten roztrapkaný vrch necháme hore, utlačíme. No a navrch ešte nasypeme rozdrolený flake. A je to vlastne také podpalovacie kršoví, alebo ako by som to nazval. Zase používam čechizmy, ale rozumieme si. Po slovensky by sa dalo povedať možno, že drobizg, alebo iné špecifické slovo. Čiže rozdrolíme tabáčik, dáme ho sem hore, aby sa nám to lepšie podpalovalo, aby to lepšie chytilo. No a vlastne dýmka je krásne napchaná. Výhoda tohto napchávania dýmky je teda to, že je to veľmi jednoducho, netreba to proste cupovať, netreba to, ja neviem, nejakým spôsobom krájať, rezať, neviem čo všetko možné, strihať a tak ďalej. Čiže je to absolútne jednoduchý spôsob a perfektná vec na tom je, na tom celom, že v podstate ten flake, keď je dnu takto na stojáka, tak okolo má dostatočné množstvo priestoru na to, aby tam prúdil vzduch. Čiže po celú tú dobu dýmania sa tá dýmka skoro vôbec nezahrieva, nerozpaluje a celú dobu horí vynikajúco. Takže v skratke jednoduché, veľmi dobré napchávanie, nadspávanie dýmky. Takže snaď to niekomu pomôže a nebude sa toľko trápiť a nebude musieť toľko hľadať ako ja. Tak to je z dnešného videjka všetko. Majte sa pekne a nech vás chladný dým sprevádza. Ahojte.